Ahoj, ahoj, moje meno je Peťo Chodelka a ja vás vítam pri 98. epizóde podnikateľského podcastu Podnikast. Predtým, ako začala korona, tak som sa nikdy nezaujímal o tzv. kritické myslenie. Bral som to možno niečo viac pre intelektuálov, neriešil som to, čo vôbec kritické myslenie je, Dalo by sa povedať, že veľa vecí som videl veľmi čiernobielo. To znamená, že buď, buď boli dobré, alebo boli zlé, buď boli pozitívne, alebo negatívne. A korona tým, že zaplavila náš internet informáciami veľakrát nepravdivými, zavádzajúcimi, tak posledné mesiace si myslím, že kritické myslenie sa stáva priam nevyhnutnosťou. E, najdôležitejšou črtou kr kritického myslenia je snaha o pochopenie akejkoľvek informácie v čo najširších súvislostiach. To znamená, že nepozerať sa na veci, e, ako ja tomu hovorím, že black and white, e, že čierno-biele bude dobre alebo zle, ale skôr sa na tie veci po pozerať e, v takej vyššej perspektívy a v čo najširších súvislostiach. Pre mňa kritické myslenie je skutočne taká zručnosť, ktorú som, za ktorú som vďačný v poslednej dobe, že si ju zlepšujem. Viac sa zaujímam o to kritické myslenie, zaujímam sa o to, aké chyby robíme v myslení, pretože som zistil, že tie chyby, ktoré robíme, následne ovplyvňujú nielen náš súkromný život, ale dokážu ovplyvniť vlastne aj podnikanie, aj biznis. Preto si myslím, že každý podnikateľ by sa mal zaujímať o kritické myslenie, mal by aspoň poznať tie chyby, ktoré e, robíme v myslení a prípadne sa im snažiť vyvarovať. Tie chyby, ktoré robíme v myslení, e, robíme všetci to nie je tak, že niekto to robí, niekto nie. E, e, všetci tak uvažujeme, je to možno nejako dané evolučne, e, možno našo, našou spoločnosťou. A ja vám poviem dnes 7 chýb v myslení, ktoré, ktoré ovplyvňujú nielen podnikateľov, ale vlastne všetkých z nás. E, podkladom pre túto epizódu je knižka Umenie jasného myslenia. E, Napísali ju Rolf Dobely, a povedal by som, že to je taká jednohúbka, pokiaľ sa chcete dozvedieť niečo o kritickom myslení. Je napísaná veľmi stručne, veľmi jednoducho a je napísaná tak, že ja tomu hovorím, že nech aj 5-ročné dieťa pochopí. Takže pokiaľ chcete nejaký dobrý úvod do kritického myslenia, určite umenie jasného myslenia od Rolfa Dobeliho. Odkaz dám na web podnikast.com a potom Predtým ako sa pustíme do tejto epizódy, tak určite nás sledujte na sociálnych sieťach, určite nás sledujte v podcastových platformách a budem rád za každú spätnú väzbu na peterzavinačpodnikast.com. Poďme na dnešnú epizódu, v ktorej sa s vami podelím o 7 chýb v myslení, ktoré ovplyvňujú nielen podnikateľov. Tou prvou chybou v myslení, s ktorou má určite každý podnikateľ skúsenosti, je tzv. fenomén seba preceňovania sa. My neustále preceňujeme svoje znalosti a takisto preceňujeme schopnosti niečo predpovedať. Ja som napríklad precenil svoje e, znalosti aj schopnosti predpovedať pri tomto podcaste. Myslel som si, že bude trvať pár hodín týždenie robiť podcast. Myslel som si, že to nebude také nákladovo náročné, že to nebude také časovo náročné. A vlastne som sa seba precenil a seba precenil som svoje schopnosti. Podnikatelia veľakrát preceňujú uh, svoje schopnosti pri plánovaní. Myslia si, že tie plány, ktoré oni navrhli a vymysleli, uh, sa určite musia naplniť, lebo však uh, oni vedia plánovať. Ale keď si to tak vezmeme, tak stále je to nejaká budúcnosť, stále je to nejaké obdobie, ktoré ešte len bude. A nikto z nás nemá kryštálovú gulu, s ktorou by mohol predpovedať budúcnosť. Pokiaľ máte... Určité scenáre, veľakrát sa v biznise robia tri scenáre. Robí sa pesimistický scenár, realistický scenár a optimistický scenár. Tak vždy sa snažte vychádzať napríklad z toho pesimistického, prípadne z toho realistického. Pretože pokiaľ tento scenár sa naplní, tak budete vedieť, že ste s tým počítali. Pokiaľ ten scenár bude lepší tak môžete byť iba radi, lebo sa naplní niečo, nejaký optimistickejší scenár, ako, sa, ako ste pôvodne plánovali. A pokiaľ to bude ešte horšie ako ten váš pesimistický scenár, tak vlastne si z toho nič nerobte, lebo je to stále len nejaký forecasting, stále len nejaké plánovanie a pozerajte sa na to v tých širších súvislostiach, prečo vôbec vám tie cieľe nevyšli, Koli čomu. A tieto súvislosti potom použijete pri ďalšom plánovaní a pri ňom už buďte možno taký trošku opatrnejší a možno viac berte do úvahy veci, ktoré ste nebrali do úvahy pri tom prvom plánovaní. Autor Rolf Dobely nazýva toto seba preceňovanie ako pri, takto, ako ľudsky prírodzená forma naivity. A to je veľmi podobné, lebo my podnikatelia sme veľakrát naivní a je to, je to vlastne ľudské. Byť taký naivný, mať veľké plány, mať veľké očakávania, ale bohužiaľ veľakrát tie očakávania sa nenaplnia. Projekty sa veľakrát predražia, trvajú dlhšie ako sa pôvodne plánovalo, za viac peniazí, za viac napríklad ľudského kapitálu, a ja môžem z vlastných skúseností povedať, že pri každom jednom projekte sa nám, nám nakoniec tie prognozy nejakým spôsobom nám nevyšli, pretože veci trvajú dlhšie, e, väčšinou sú drahšie a málo kedy my dokážeme tak presne odhadnúť, že čo sa bude v tej budúcnosti diať. Takže rada pre vás, buďte vždy opatrní voči prognózam, buďte opatrní voči nejakým forecastom v nejakom plánovaní v biznise, robte si forecasty. My sme si napríklad pre sieť Afial spravili takisto forecast, to znamená nejaký približný budúci vývoj pre celý rok. A minulý rok sme ho robili v januári. A vôbec ten forecast nevyšiel, pretože na jednej strane síce prišla korona, ale nám ako online biznisu to trochu pomohlo. To znamená, že potom tie čísla boli úplne iné, e, vyšlo nám pár celkom zaujímavých obchodov, zobrali sme e, jednu veľmi šikovnú salesačku, takže tie prognózy boli nakoniec úplne iné, ako sme si ich naplánovali v tom januári. A keď som sa aj rozprával s firmami, ktoré si robili plány e, buď koncom roku 2019 alebo v január, február 2020, tak vravili, že keď prišla korona, tak tie plány mohli hodiť do koša, pretože toľko veľa vecí sa zmenilo, veci, ktoré, na ktorými oni nemali kontrolu a vplyv, že nakoniec tie plány vôbec nevyšli. Takže prvá chyba v myslení, fenomén seba preceňovania sa, Veľmi bežný fenomén, predsaňujeme sa všetci, takže skúste sa na budúce pri tom plánovaní viac kriticky pozrieť na vaše či už finančné zdroje alebo kapitálové zdroje. Druhým omylom v myslení je tzv. klam tých, ktorí prežili. V angličtine sa tomu hovorí survivorship bias a voľný preklad je klam tých, ktorí prežili. Hovorí o tom, že dosiahnutý úspech je vidieť oveľa viac ako neúspech. My všetci vidíme tie úspešné príbehy a my v podnikaste vlastne podporujeme tento klam, pretože ukazujeme úspešných podnikateľov, ukazujeme startupy, ktoré majú miliónové valuácie, ukazujeme podnikateľov, ktorí majú veľké obraty. A vlastne e, vôbec nevidíme tie stovky až tisícky firiem a startupov a projektov, ktoré úspešné neboli, ktoré vydržali pár týždňov, ktoré nakoniec skrachovali. Hej, e, vidíme napríklad, e, píše sa o startupe UiPath, ktorý má valuáciu 35 miliard dolárov. Je to krásne, je to, je to mega, proste 35 miliard valuácia, ale vôbec nevidíme tých tisíc ďalších startupov, kde investori spalili peniaze, kde sa tí uh, zakladatelia pohádali, uh, kde sa ten tým celý rozpadol, ale vidíme tento UiPath, ktorý má obrovskú um, valuáciu a čo to, čo to pre nás znamená potom? Znamená to pre nás, že my preceňujeme svoje šance na úspech. My si myslíme, že keď ideme začať podnikať, že je veľká pravdepodobnosť, že aj my budeme úspešní, že aj my budeme vo Forbes, že aj o nás sa budú byť nejaké fondy, aby do, do nás zainvestovali. Pričom realita je úplne iná. Našiel som nejakú štatistiku, ktorá hovorí, že 9 z 10 startupov skončí failom. 9 z 10. Hej, to sú startupy, ktoré veľakrát ani nezvalidujú tú svoj, ten svoj produkt, tú svoju myšlienku, nespravia firmu, ale hneď skončia. Uh, veľakrát si podnikatelia neuvedomujú, že šanca na úspech je vlastne veľmi malá. Uh, ja som tu mal epizódu o štatistikách v malých a stredných podnikov a tam som tiež hovoril, po piatom roku od svojho vzniku zanikne viac ako 52% firiem. Čiže tá pravdepodobnosť je niečo možno podobné, ako keď idete do toho manželstva. Každý ide do manželstva s tým, že budú spolu dvaja žiť do konca, do konca, do konca, roka. Do konca života, že budú spolu. Ale tak štatistika hovorí jasne, že polovička párov sa rozvedie. Hej? Ako nechcem nikomu nič zle prijať, ale keď sa na to pozeráme realisticky, cez tú štatistiku, cez tie čísla, tak polovica z tých, ktorí sa zobrali, tak sa rozvedie. To isté patrí aj pri, pre firmy. Polovica firiem do 5 rokov proste zanikne. A môžeme sa pozerať na všetky tie úspešné príbehy v podcastoch, v rozhovoroch, ale tú, tú realitu neuklameme. Takže klam tých, ktorí prežili, hmm, spôsobuje to, že predceňujeme svoje šance na úspech. Autor Rolf Dobely v svojej knižke navrhuje, Chodiť navštevovať tzv. pohrebiska projektov. Ja poradím, našiel som, že GC, gcemetery.co to je pohrebisko Google projektov. Takže tento Google Cemetery, tento cintorín Google produktov alebo projektov ukazuje všetky projekty, ktoré už neexistujú, ktoré kvôli, nejakému, kvôli niečomu zanikli, neboli také úspešné a je dobré vidieť všetky pro produkty Google, ktoré používame, hej, e-mail, mapy, Uh, meets, ale je dobré vidieť aj všetky tie projekty, ktoré sú na tom cintoríne a ktoré neboli také úspešné. Ja to mám otvorené gcemetery.co, Je tu napríklad že Google Hire, app, uh, tracking system pre applicant for applicants, to znamená že asi pre nejaký HR proces. Uh, Dataly, data saving app, som ani nepoznal. Uh, Google Bulletin, <laughs> vôbec neviem, že čo to je. Uh, Fusion Tables, Data Visualization. Takže vidíte, že Google chcel pomôcť pri vizualizácii dát, ale z nejakého dôvodu e, tento ich projekt nevyšiel. A je tu 14 strán, to znamená asi nejakých 100 projektov od Google, ktoré nevyšli, ktoré zanikli a je dobré sa pozrieť aj na tie a nevidieť len tie projekty, ktorým sa darí. Tretiou chybou v myslení je môj veľmi, veľmi obľúbený klam a je to klam stratených nákladov. Je to fakt môj obľúbený omyl v myslení, pretože ja sám s ním mám veľké skúsenosti a keď sa rozprávam s podnikateľmi, vidím, že veľa, veľa ľudí premýšľa podobne. Pár dní dozadu som sa rozprával s kamarátom, ktorý má veľkú firmu a majú tam jeden projekt, ktorý im vôbec nezarába, ale musia ho dotovať. No a opýtal som sa ho, že prečo ho nestopne ten projekt, prečo ho nezastaví, tak mi hovorí, že ja už som vrazil do toho toľko peňazí, že nedáva zmysel to stopovať. A toto je presne tá chyba v tom, zmysle, v tom myslení. Že na tie projekty by sme sa nemali pozerať ako na, na mm, ceste náklady, že koľko sme do toho už dali, ale mali by sme sa pozerať na to, aká je realita a či momentálne v tejto chvíli dáva zmysel ešte stále ten projekt dotovať, alebo či to už zmysel nedáva a mali by sme ho pozastaviť, ukončiť, prípadne nejako pozmeniť. My sme si vo firme, my máme e-shopy a vo firme sme si pár rokov dozadu vytvárali vlastný dashboard. Chceli sme pre viac našich e-shopov mať jeden spoločný dashboard, jeden, jednu spoločnú obrazovku, kde budú všetky dáta, kde budú predaje, kde budú, kde budú zákazníci a toto sme si vyvíjali sami, pretože vtedy nebolo nič také, kde ste mohli naimportovať viac e-shopov naraz. E každý, kto si niečo vyvíja sám, vie, že to je veľa roboty, stojí to veľa času. <laughs> Tuto pekne sa ukazuje ten fenomén seba preceňovania sa, že človek si myslí, že však nejaké dashboardy to nie, nie je ťažké vytvoriť, napojím tam tento e-shop a nejak to vizualizujem, nefunguje to tak. Trvalo na mesiace, kým sme sa dostali k nejakému reálnemu výsledku, No a potom e, po dvoch rokoch alebo po roku sme sa na to pozreli, že OK, aké máme možnosť. A práve vtedy sme si hovorili, že OK, že už to, už to necháme tak, budeme si to ďalej vyvíjať, pretože nás to stálo XY peňazí. Pozerali sme sa na to cez tie náklady, ktoré sme do toho dali a to je presne ten klam stratených nákladov. Keby sme tie náklady vôbec neriešili, tak by sme vedeli, že e, Ďalšie udržiavanie tohto projektu nás bude stať 500 eur mesačne a povedzme, že 20 našich hodín. Pričom tu je alternatíva číslo 2. Tá alternativa sa volá Metoric. Metoric je nástroj, ktorý nás stojí myslím, že 100 dolárov mesačne. Máme už tú vyššiu verziu, máme tam viac e-shopov, takže 100 dolárov mesačne a je to presne to, čo sme potrebovali. A v tej chvíli, kedy sme sa rozhodovali, či pokračovať v tomto našom vlastnom riešení, alebo či napojiť metorik, práve prišiel ten klam stratených nákladov a začali sme hovoriť o tom, že na čo sme potom vynaložili všetky tie peniaze, keď teraz začneme používať metorik. Ale v tej chvíli dáva najväčší zmysel zahodiť celý ten dashboard a začať používať ten metorik, pretože je to pre nás menej nákladné, pretože ten metodik je odborník na to, čo my potrebujeme. My sme si každú jednu funkciu museli sami vymyslieť, sami spojazniť, spraviť, nakresliť, um, otestovať, hej, opripomienkovať, je to veľa roboty. A tento metodik už to má všetko spravené, takže vtedy sme povedali, že dobre, nepozerajme sa na náklady, síce to stalo veľa peňazí, čo už, spálili sme peniaze, v podnikaní sa proste peniaze pália, s tým sa treba zmieriť a začali sme používať... Metory. Prečo vôbec toto správanie existuje? Ľudia majú radi stabilitu a dôveryhodnosť a keď sa rozhodneme nejakú projekt ukončiť, vlastne vytvárame nesúlad. Do istej miery tým priznávame porážku. Priznávame tým to, že na začiatku sme vymysleli náš vlastný dashboard. A teraz priznávame, že sme možno nemali pravdu a možno bolo lepšie od začiatku riešiť nejaký externý nástroj. Takže človeku sa veľmi ťažko potom priznáva tú porážku a ťažko sa mu vytvára ten nesúlad, keď niečo ukončíme, he, lebo je to zase niečo nové a zase to nejakým spôsobom nabúra procesy. Tento klam, pokiaľ podnikáte, určite majte v hlave a odporúčam nepozerať sa na tie projekty cez to, že koľko vás stáli, ale či vôbec dávajú v tejto chvíli zmysel. Ďalším umielom v myslení je sklon k majetníctvu. O tomto klame ste už určite počuli. Hovorí o tom, že ak nám niečo patrí, pripisujeme tomu väčšiu hodnotu. Sklon k majetníctvu sa prejavuje veľmi pekne na trhu s nehnuteľnosťami, kde tá cena, ktorú chce predajca, ten, čo predáva ten dom, byt, ten, ktorému vlastní, ten, ktorému, ten ktorý vlastní tú nehnuteľnosť, ktorému tá nehnuteľnosť patrí, tak vždy dá vyššiu cenu ako ten, kto chce tú nehnuteľnosť kúpiť. Pretože nám robí väčšie ťažkosti sa niečoho vzdať, ako niečo získať. Preto ak vlastníme nehnuteľnosť, tak je veľmi ťažké sa nám tejto nehnuteľnosti vzdať. Jediná výnimka je, keď vlastníte nehnuteľnosť v Malackách. Vtedy sa je zbavujete celkom jednoducho, môžem potvrdiť, ale späť k tejto téme. Sklon k majetníctvu. V biznise, sa s tým často stretávam pri kupovaní a predávaní projektov. Je to taká tá zamilovanosť do projektu. Ja um, už som viackrát predával alebo sa snažil predať nejaký projekt a väčšinou tá čiastka, ktorú som na ten projekt chcel, sa nestretla s pochopením na trhu. Ten kupca mi dal také argumenty, že tá moja cena nedávala zmysel. A ja som tú cenu dal vysokú len preto, že som sa do toho projektu zamiloval, že som ten projekt mal rád, Budoval som ho od začiatku, mal som k nemu určitý citový vzťah, citovú väzbu a mal som ten sklon k majetníctvu, kedy som ten projekt vlastnil a videl som vlastne oveľa vyššiu hodnotu toho projektu, ako, ako bola realita. Záver, neviažte sa na veci. Ak budem citovať Rolfa Dobeliho z knižky Umenie jasného myslenia, svoj majetok považujte za niečo, čo vám dočasne požičalo univerzum. Univerzum je v úvodzovkách. Berte pritom na vedomie, že vám ho môže kedykoľvek vziať. Takže eh, takto sa treba trošku pozerať na tie veci, či už sú to nehnuteľnosti, alebo sú to projekty. Eh, je to niečo, čo nám dočasne patrí, kým sme tu na tejto Zemi. Niečo, čo nám eh, požičalo univerzum. Eh, Imi je jedno, čo za tým univerzum vidíte vy, ale asi všetci mi dáte zapravdu, že pokiaľ na tomto svete už nebudeme, tak nám to patriť nebude. To znamená, že my sme to vlastne nikdy nevlastnili. Takže sklon majetníctvu, dajte si na jeho pozor hlavne pri predávaní a pri oceňovaní projektov. Ďalší omyl v myslení je tzv. syndrom skupinového ulievania. Tento syndrom skupinového ulievania hovorí. Čím väčší je tým, o to viac klesá naše individuálne zapojenie. Toto som riešil pri brainstormingu, kedy sme mali pár týždňov dozadu brainstorming a dosť som si o tom brainstormingu čítal, dosť veľa teórie a veľa štúdí zistilo, že pokiaľ pri brainstormingu je viac ako povedzme, že 10 ľudí, tak... Čím viac tých ľudí je, tak tým menej sa potom tí ľudia zapájajú. Pretože keď je, vás tam je 20 pri tom brainstormingu, človek sa vie veľmi jednoducho schovať. Tak ako keď porovnám napríklad prácu v korporáte a prácu v malom startupe. V tom korporáte je ďalších tisíc zamestnancov, takže veľmi jednoducho sa tam viete schovať, e, nemusíte byť až taký produktívny, až taký výkonný, vlastne si to nikto nevšimne. Na rozdiel od, od práce v nejakom malom týme, v nejakom malom startupe, tam sa ťažko schováte a tam je hneď vidno vlastne ten výkon toho, toho jednotlivca. Takže si treba uvedomiť, že ľudia sa správajú inak v skupinách a inak ako jednotlivci. Asi najlepší príklad je, pokiaľ ste boli na nejakej škole v prírode alebo na nejakom tábore, to preťahovanie tým lanom. Je jedno lano, sú dve skupiny a ja si pamätám, že my keď sme boli na tej strane traja, že fakt, že sme boli traja, čo ťahali to lano, tak som ťahal vždy oveľa, oveľa silnejšie ako keď som menej boli 20 a ja som bol niekde 17, tak som ťahal len tak, že aby sa nepovedalo. Tým, že som si hovoril, že na čo ja mám ťahať, keď vlastne tu mám ďalších 17 ľudí okolo seba a nejako tá moja zodpovednosť uh, um, u mňa uh, sa trošku znížila, tým, že som vedel, že aj keď budem ťahať úplne najviac, tak to až tak neovplyvní ten konečný výsledok. Takže nad syndromom skupinového ulievania rozmýšľajte predovšetkým vtedy, keď máte veľké skupiny a uvedomte si, že ľudia sa budú správať inak v týchto veľkých skupinách, ako keď budú ako jednotlivci. Šiestým omylom v myslení, s ktorými sa stretávajú určite nielen podnikatelia, je tzv. halo efekt. Halo -efekt znamená, že sa nechávame zaslepiť jediným aspektom určitej veci, a vyvodzujeme z neho závery, ktoré sa jej týkajú celkovo. Halo-efekt je jedným z dôvodov, prečo príťažliví ľudia robia ľahšie kariéru. Pretože je dokázané pod, pod, pomocou rôznych výskumov, že ľudia majú radšej pekných, príťažlivých ľudí. Je to proste normálna taká naša vlastnosť. Ale bohužiaľ, veľakrát sme zaslepení tou príťažlivosťou, a veľakrát nám ten halo efekt zabráni vidieť, aká je realita, aká je skutočnosť. Toto je veľmi dôležité pri hľadaní nových ľudí do firmy. Ja som tiež sa niekoľkokrát nechal, povedzme, že zaslepiť človekom, kedy som mal pohovor, všetko bolo super a ten kandidát bol veľmi, mal charizmu, bol veľmi usmiatý, rozprával, ako bude, ako bude všetko, všetko super a ja som sa nechal zaslepiť tým, tým jeho možno aj tým fyzickým a aj, aj tou charizmou a vôbec som si vlastne neuveroval, aká je realita. Neuveroval som si, či ten kandidát pre tú danú pozíciu splňa termíny. Hej, či je dôsledný, či je spolahlivý, či mm, komunikuje. Takže také tie základné veci nie. Ja som proste videl mm, príťažlivého človeka, <laughs> keď to takto poviem. A myslel som si, že tým, že je príťažlivý, tak určite bude aj šikovný. E, Není to tak. Pretože pekní ľudia vám biznis nevybudujú. Šikovný áno. Takže Dávajte pozor, aby ste sa nenechali zaslepiť týmto halo efektom, keď budete najbližšie naberať ľudí do firmy. Posledným omylom v myslení, ktorého sa dopúšťajú nielen podnikatelia je šťastie začiatočníkov. Je to nesprávne presvedčenie o svojich schopnostiach, keď sa nám na začiatku darí. To znamená, keď dosiahneme na začiatku určité uh, úspechy tak to automaticky pripisujeme svojim schopnostiam. Ja poviem príklad, niekoľko rokov dozadu som prvýkrát začal investovať a nakúpil som si pár akcií, ktoré potom celkom pekne vystrelili o desiatky percent a ja som si hovoril, že aký som frajer, že som to dobre odhadol, že teraz zo mňa je veľký investor a že viem investovať. Za pár mesiacov bolo všetko inak, e, tie akcie mali úplne inú hodnotu a ja som videl, že som mal proste len šťastie začiatočníka. Teraz v marci prišla korona, ja som si opäť nakúpil akcie, keď ten akciový trh padol a teraz znovu mám e, zhodnotenie asi 60% ale už teraz sa na to inak pozerám. Už teraz sa pozerám na to skutočne kriticky a opäť viem, že to je znovu proste šťastie začiatočníka. Že mal som šťastie pri nakupovaní tých akcií v dobrú dobu, to načasovanie, možno som mal šťastie v tom načasovaní, ale určite to neznamená, že teraz je, som dobrý investor dlhodobý a že tie moje schopnosti sú nejaké nadpriemerné len preto, že som mal šťastie a že mám teraz nejaké možno nadpriemerné, nadpriemerné výnosy. Keby som mal tieto výnosy ďalších 10 rokov, tak potom sa už môžeme porozprávať o mojich schopnostiach, ale keďže teraz to je v rámci mesiacov a stále som investor začiatočník, tak skôr si myslím, že to je len šťastie začiatočníka ako e, nejaká taká že moja schopnosť. Takže na toto si takisto dávajte pozor, či už to bude pri podnikaní, či už to bude pri napríklad investovaní, nenechajte sa zaslepiť tým vašim šťastím začiatočníka, keď sa vám na začiatku darí a nepripisujte to svojim schopnosťam, ale skôr sa pozrite na to kriticky, prečo sa vám darí. Či to bolo šťastie, alebo náhoda, alebo uh, ste fakt to dobre načasovali, alebo um, to, do, to bolo spojenie viacerých faktorov a veľakrát to není o tých schopnostiach, ale je to skôr o tom šťastí začiatočníkov. Takže toto bolo 7 omylov v myslení, ktorých sa dopúšťajú nielen podnikatelia. Na začiatku sme si povedali niečo o fenomene seba preceňovania sa, ako neustále preceňujeme svoje znalosti a schopnosti niečo predpovedať. Druhý omyl v myslení bol klam tých, ktorí prežili. Vidíme len tie najväčšie firmy, ktorým sa darí, ale nevidíme všetkých, tých, ktorí neprežili a ktorí skončili neúspechom. Tretí omyl v myslení bol klam stratených nákladov. Nepozerajte sa na projekty cez stratené náklady a cez náklady, ktoré ste tomu obetovali, ale pozerajte sa na to, či má zmysel pokračovať v tom projekte, prípadne v tom biznise. Štvrtá chyba v myslení bol sklon k majetníctvu. Hovoril som vám o tom, ako Uh, aký je rozdiel, keď uh, cenu napríklad nehnuteľnosti určuje predávajúci, ktorý má k tej nehnuteľnosti citový vzťah, prípadne k nejakému biznisu, a keď cenu určuje kupujúci, ktorý ten vzťah nemá. Takže sklon k majetníctvu. Piatá uh, chyba v myslení je syndrom skupinového ulievania. Pokiaľ budete napríklad robiť brainstorming, ktorý bude mať 30 ľudí, tak určite si dajte pozor na tento syndrom skupinového ulievania a snažte sa vyzdvihnúť výkon aj jednotlivcov. Šiestý omyl v myslení je halo efekt. Znamená to, že sa nechávame zaslepiť nejakým aspektom určitej veci. Napríklad, keď je keď je nejaký človek pekný a sympatický a charizmatický, tak si hneď myslíme, že bude aj šikovný v biznise. Veľakrát to tak nie je. A posledný omyl v myslení je šťastie začiatočníkov. Keď sa vám na začiatku darí, nepripisujte to svojim schopnostiam. Väčšinou ide o súhru viacerých faktorov a veľakrát to je len šťastie začiatočníka, ako som napríklad mal aj ja pri investovaní. Takže toto bolo 7 omylov v myslení. Určite premyšľajte kriticky, pozerajte sa na veci z viacerých uhlov, overujte si zdroje, keď niečo čítate na internete, neverte hneď všetkomu, čo si prečítate na internete. Neverte hneď všetkomu, čo počujete v podcaste. <laughs> Pokiaľ by vás zaujímala nejaká literatúra, nejaké články na tému kritického myslenia, určite odporúčam si prečítať aspoň jednu knihu, ja som čítal umenie jasného myslenia, Rolf Dobely, vynikajúce odporúčam. Potom som čítal Moc faktov, Hans Rosling. Tam tá kniha tiež pekne ukazuje, že ten svet náš nie je až taký zlý, ako vyzerá. A potom veľmi známa kniha, ktorú mám doma, ale ešte som neprečítal, je Myslenie rýchle a pomalé od Daniela Kahnemana. Kahnemana. Neviem, neviem prečítať jeho meno proste Daniel K. <laughs> Martinus má inak celú sekciu pre knihy o kritickom myslení, takže určite odporúčam. A túto epizodu zakončím pekným citátom od Budhu. Sme výsledkom nášho myslenia. Myslíte na to, rozmýšľajte kriticky, rozmýšľajte v širokých súvislostiach a určite počúvajte podcasty, určite sa veľa nových vecí, Počúvajte podnikást a majte krásny zvyšok dnešného dňa.